Príbeh vás zavedie na temný a znepokojujúci ostrov menom Darkwater. Edward Pierce, niekdajší vojnový veterán a súkromný detektív z Bostonu 20. rokov 20. storočia. Budete vyšetrovať tragickú a záhadnú smrť uznávanej maliarky Sarah Hawkinsovej, ktorá sa na Darkwater nedávno prisťahovala s manželom a rodinou. Kolovka Tulu ponúkne temnú a hrozivú atmosféru, ktorá vzdáva hold Lovecraftovému dielu a svetu. Toto zdánlivo banálne vyšetrovanie vám postupne odhalí hrozivé tajomstvá ostrova Darkwater. Ako postupujete vo vyšetrovaní, tak vidíte preludy a veci, ktoré by nemali existovať. Alebo sa vám to nezdá a ste svedkom hroznej pravdy skrytej pred svetom? Toto detektívne RPG sa spočiatku javí ako sandbox, ale ako postupujete príbehom, zisťujete, že jednotlivé úrovne sú striktne lineárne. Veľký problém vidíme tak povediac aj v strate identity. V prvej tretine hry hlavne zbierate stopy v podobe rôznych denníkov, zápisku a fotiek. V druhej tretine prechádzame primárne do survival hororu, jedinou vašou šancou na útek a prežitie je sa plížiť a prípadne sa schovať v skrini. A v poslednej tretine hry dokonca aj máme pištol, a strieľame protivníkov. Samozrejme, naviac je tu zastúpené neustále zbieranie kolektiblov a sem tam dáka tá hádanka, ako napríklad rozlúštiť pomocou nápoviet kód k sejfu. Pokiaľ sa nachádzate na mieste činu, tak prechádzate tak povediac do vyšetrovacieho režimu, kde postupne odhalujete priebeh celého činu a dozvedáte sa, čo sa stalo. V hre robíte aj určité rozhodnutia, ktoré ovplyvňa váš osud na konci hry. Aj keď nech sa akokoľvek rozhodnete, vyzerá to, že jediné, čo ovplyvní vaše rozhodnutie, je počet odomknutých achievementov. Nájdete tu aj RPG talenty, ktoré si vylepšujete pomocou bodov, ktoré dostávate za výsledky vyšetrovania. Výnimkou sú dva separátne talenty, medicína a okultizmus, ktoré si vylepšujete pomocou nájdených knížiek. Úroveň vašich talentov odomýka odpovede, ktoré môžete použiť počas dialogov medzi postavami. Grafické spracovanie hry spĺňa súčasné štandardy, ale hra vám nespôsobí žiaden šok. Najviac odflaknuté sú modely postav. Čo sa týka umelej inteligencie, tak tá je naozaj podpriemerná. Dokonca sa má tendenciu zasekávať objekty v hre. Hodnotil by som ju ako nedostatočnú a ako závažný nedostatok recenzovaného titulu. Samotné FPS prvky v hre vôbec nemuseli byť, lebo nie len, že sú nedopracované, ale pôsobia ako rušivý element. Herná doba je zhruba 10 hodín, takže suma 60 eur nie je odpovedajúca za obsah, ktorý dostanete. Doporučoval by som si titul zakúpiť, keď zlacne. Call of Cthulhu je titul, ktorý vás zavedie do temného sveta, kde veľmi ľahko môžete prísť o rozum. Napriek viditeľným chybám podpriemernej umelej inteligencii sa jedná o nadpriemerný titul. Za Xboxer 7 bodov z 10.